tomto screencaste si predstavíme prostredie Lazarus a ukážeme si, ako začať vytvárať vlastné aplikácie. Naštartujme prostredie Lazarus. Ako môžeme vidieť, prostredie Lazarus pozostáva z niekoľkých samostatných častí, okien. Ak sa vám na vašom počítači po spustení Lazarusu zobrazili iné okná, alebo tieto okná majú iný obsah, je to preto, že Lazarus otvoril okna prostredia v takom stave, v akom boli, keď sa Lazarus naposledy ukončil. Úplne hore je okno hlavného menu. Dôležitou súčasťou tohto okna je paleta komponentov. V ľavej časti sa nachádza okno inšpektora objektov. V dolnej časti sa nachádza okno na zobrazovanie rôznych informačných správ a upozornení. Nakoniec v centrálnej časti máme zobrazené dve okná. Formulár a editor kódu. Ak sa nám okno formulára skrie za editor kódu, ako napríklad teraz, pomôže nám ponuka zobraziť v hlavnom menu. Tu vyberieme hneď prvú položku, prepnúť medzi formulárom a jednotkou. Klávesová skratka tejto akcie je F12. Ak nedopatrením alebo zámerne zatvoríme niektoré z okien prostredia Lazarus, opätovne ho môžeme zobraziť cez ponuku Zobraziť v hlavnom menu. Napríklad pre zobrazenie okna inšpektora objektov zvolíme položku Inšpektor objektov. Pre zobrazenie ďalších spomínaných okien prostredia tu máme položky Editor zdrojového kódu či správy. Dosť bolo o prostredí Lazarus. Pustme sa do vytvorenia prvého nášho programu, projektu. Nové projekty v prostredí Lazarus vytvárame cez ponuku Súbor v hlavnom menu. Klikneme na položku Nový. Zobrazí sa nám dialógové okno, v ktorom môžeme vybrať, aký typ nového projektu chceme vytvoriť. V skupine Projekt vyberieme položku Aplikácia. Voľbu potvrdíme kliknutím na tlačidlo OK. Dôležitá vec, ktorú by sme mali spraviť hneď po vytvorení nového projektu, je uložiť celý projekt, aj preto, aby sme sa k nemu neskôr mohli vrátiť. Projekt uložíme cez ponuku Súbor. Zvolíme položku Uložiť všetko. Projekt sa totiž skladá z viacerých súborov. Otvorí sa dialógové okno, v ktorom najprv vyberieme kam, teda do akého adresára sa majú uložiť súbory projektu. Keďže súbory rôznych projektov by nemali byť spolu v jednom adresári, každý projekt budeme ukladať do samostatného adresára. Vytvorme preto nový adresár pre náš projekt. Nazvať ho môžeme akokoľvek, ja ho nazvem Projekt 1. Vojdime teraz do vytvoreného adresára. Názov hlavného projektového súboru zatiaľ meniť nebudeme. Voľbu potvrdíme tlačidlom Uložiť, anglicky Save. Aj ďalšiemu ukladanému projektovému súboru ponecháme meno, ktoré pre neho vybralo prostredie Lazarus. Projekt máme uložený a prvé kroky vytvorenia projektu za sebou. A vlastne asi by sme si mali povedať, čo tu ideme vytvárať. Naším cieľom pri programovaní v Lazaruse bude vytváranie okienkových aplikácií, ktoré by boli aspoň trochu podobné tým, ktoré bežne používame. Tieto aplikácie majú zvyčajne formu okienok. V nich sú umiestnené rôzne tlačidlá, texty, zoznamy, obrázky, menu a iné veci, na ktoré keď klikneme, nejako sa zmenia, zobrazia nám nejaké údaje alebo obrázky, či udeje sa nejaká iná akcia. Tieto tlačidlá, texty, obrázky a iné veci v okienkách označujeme spoločným názvom komponenty. Aplikácia sa teda skladá z okienok, v ktorých sú umiestnené rôzne komponenty. Vráťme sa späť k nášmu projektu. Jedno zo základných okien prostredia Lazarus je formulár. Práve tento formulár predstavuje základ okna nami vytváranej aplikácie. Je určený na umiestňovanie komponentov, ktoré sa majú v tomto okne našej budúcej aplikácie zobraziť. Ak ste zažili alebo videli rôzne fyzikálne, elektronické alebo Lego stavebnice, určite tušíte, prečo je ten formulár taký vybodkovaný. Bodky reprezentujú miesta na pripevňovanie komponentov, tlačidiel, textov, obrázkov a mnohých iných. Jednotlivé komponenty do formulára vkladáme z palety komponentov, ktoré je súčasťou okna hlavného menu. Komponenty sú v palete komponentov kvôli prehľadnosti záložkami rozdelené do niekoľkých skupín. Najbežnejšie komponenty sa nachádzajú v záložke štandard. Nájdeme tu tlačidlo, jednoduchý text či editovací riadok. Ak chceme nejaký komponent umiestniť na formulár,
Najprv ho jednoduchým kliknutím naň vyberieme v palete. Keď máme zvolený komponent, kliknutím do formulára ho umiestnime práve na to miesto, kam sme klikli. Opakovaním tohto postupu môžeme popridávať do formulára ďalšie a ďalšie komponenty. Jednoduchým kliknutím, pozor, nevšak dvojkliknutím, na komponent vo formulári ho vyberieme, označíme. Po okrajoch vybraného komponentu sa zobrazia čierne štvorčeky. Ťahaním za ne môžeme meniť veľkosť komponentu. Zatlačením ľavého tlačidla myši nad komponentom a následným ťahaním môžeme komponent premiestňovať. Ak chceme komponent z formulára odstrániť, kliknutím naň ho vyberieme a stlačením klávesu Delete ho odstránime. Keď máme okno našej aplikácie nadizajnované, môžeme ju skúsiť spustiť. Projekt spustíme kliknutím na tlačidlo Spustiť v okne hlavného menu. V okne správy vidíme informačné správy, ktoré nás informujú o priebehu budovania projektu. Hneď ako je projekt úspešne vybudovaný, spustí sa. Zdanlivo sa akoby nič nestalo, no môžeme si všimnúť, že bodky o formulári zmizli. V skutočnosti sa udialo to, že presne nad oknom formulára sa zobrazilo okno našej práve teraz spustenej aplikácie. Presvedčiť sa o tom môžeme presunutím okna aplikácie. Pri práci s prostredím Lazarus je dôležité rozlišovať medzi oknom formulára editora kódu, to je to okno s bodkami, kde dizajnujeme okno aplikácie, a oknom bežiacej aplikácie, to je to okno bez bodík. Bežiacu aplikáciu môžeme zatvoriť ako každú inú okienkovú aplikáciu. Zatvoriť bežiacu aplikáciu môžeme aj kliknutím na tlačidlo Zastaviť v okne hlavného menu. Akcie spustenia a zastavenia sú prístupné aj cez ponuku Spustiť v hlavnom menu. Naša prvá, i keď zatiaľ nič nerobiaca aplikácia, je hotová. Pozrime sa ešte do adresára, kam sme projekt uložili. Môžeme si všimnúť, že okrem rôznych súborov projektu sa tu nachádza aj exéčko nami vytvorenej aplikácie. Vytvorenú aplikáciu je tak možné spustiť aj mimo prostredia Lazarus. Na záver si zosumarizujme, čo sme sa dozvedeli. Aplikácie v prostredí Lazarus vytvárame vo forme projektov. Po vytvorení projektu sa odporúča ihneď uložiť všetky projektové súbory do samostatného adresára prostredníctvom ponuky Súbor, uložiť všetko. Základným stavebným prvkom okien aplikácií sú komponenty. Tie vkladáme do formulára, ktorý predstavuje okno nami vytváranej aplikácie z palety komponentov. Ak chceme komponent vo formulári vybrať, spravíme to tak, že na neho klikneme ľavým tlačidlom myši. Ďakujem za pozornosť. V ďalšom screencaste sa bližšie pozrieme na komponenty a ich vlastnosti.